Toto je Minecraft, ale craftenie je naopak. Takže čaute ľudia, v tomto videu budeme hrať Minecraft, ale craftenie bude naopak. Ale najprv, kde je to crafting table? Najprv si ju musíme predsa vykraftiť. Takže zoberieme si crafting table. Dve si zoberieme crafting table a jedno železo. A teraz položíme crafting table a dáme dovnútra crafting table. A okolo toho, keď dáme železo, nám vznikne toto uncrafting table. A tu, ktorú položíme, vyzerá inak ako normálna. To vám asi došlo. Ale tu, keď dáme železo, nič sa nestane. To som nečakal. Počkaj, vieme si tu vykraftiť normálne veci. A vykraftiť tu nevieme. Ok, to je jedno. Ale my, čo vieme, je zobrať si napríklad trompáč a dať ho do tohto a máme 4 plenky. A to isté môžeme robiť aj s nederitovým napríklad. Keď ho tam dáme, máme 2 nederity. Ale toto boli také basic veci, ale my tu môžeme urobiť modované veci. Napríklad keď tam dáme enderperlu, tak enderpiece, ktorý keď si dáme do ľavej ruky, to je jedno, som si to chcel dať do ľavej ruky. Máme jump boost 2 a speedku 2, čo je veľmi dobré. Ale toto není všetko. Ešte si tu vieme urobiť veľa vecí. Skúsime tam dať jednu torčku, čo sa stane a nič sa nestane. To som nečakal. A čo keď túto koprovú, tu sa už niečo môže stať a to je jedno, kašlíme na to. Ale, čo ma zaujíma, či môžeme tam dať enchanting table a dám na to, čo som povedal, dám to 4 obsidiany, 1 knižku a 2 diamanty. A keď tam dáme obsidián, sa nič nestane. A diamanty tiež nič. Ale, čo sa stane, keď tam dám Eye of Ender a máme knižku, čo nám dá Blaze Powder a toto. A ja som zabudol na tie recepty, ja som sa to učil. Takže toto nám dá Nether Piece, to je to isté ako Ender Piece, chápete? A to nám dá Haste 2. Takže to... Aha, som v kreatíve. ja som chcel povedať, že ničím instantne, ale tak. To je logické. Tam dáme XP lahvičku. To by mohlo byť. Takže a je to ono. XP powder. To som ešte netestoval. Takže čo sa stane? Čo to je? To som nikdy nevidel taký efekt. Hell. Wow. To je dobré. To je veľmi dobré. OK. Ale neviem, jak získaneme toto. Takže na to sa asi pozrieme takto proste. A čo nám to dá, keď sa toho napijeme? Počkaj. Walk on walls? Čo? Poď, ja môžem lesť po stene. Čo to je? Ja som jak pavúk. Si kokino, čo to robí crafting table? Vôbec som to tam nedal ja. Pozerajte, to sa vám hodí do survival. Padáte, poviete, už je všetko stratené. A zrazu lozíte po stene. To sa rimovalo. To je dobré. OK, čo ešte môžeme vykraftiť? Čo ešte ne... Aha, toto, to si pamätám. Toto, čo som povedal. Toto keď dáme, sa nám to vlastne len otočilo, ale dá nám to... Feather falling. Počkaj, čo je toto? Počkaj. OK, čo ešte vieme vykraftiť? Pozrieme sa iba pre nápovedu. Už viem. Takže potrebujeme blok zlata, ktorý je tu a dáme ho tam a máme hrušku, zlatú hrušku. Toto sa aj míňa. To má durabilitu nejakú. OK. Dobre, zjeme ju a máme fire resistance a jak sa to volá? Absor, to je jedno. OK, ešte keď tam dáme blok železa, ja nejsom v tej crafting table, keď tam dáme blok železa, tak máme hrušku, ale šedú hrušku, ktorú keď zjeme, tak, ja som nezjedol, počkajte.
Máme Strange 2. OK, to je velice dobré. Ale čo tu vieme ešte vykraftiť? Velice veci tu vieme vykraftiť. Všetko sme vykraftili, ale tu máme túto knihu receptov, do ktorej keď sa pozrieme, tak nám ukáže, čo môžeme vykraftiť. Dáme napríklad bloky a tu máme proste také basic veci. Triplank, to je proste drevo, to nikoho proste nezaujíma. Ale keď dáme toto, odr, a tu pôjdeme dole, tu je nejaký special item. Čož, neviem, jak získaneme. To by som chcel vedieť. A a táto torčka nefunguje, toto. Vidíte, ja som tam dal torčku a nič sa nestalo. Ok, skúsime dať to TNTčko. Čo sa stane? A tu je TNTčko a... Už chápem. A čo keď tam dáme... Aha. Čo keď tam dáme túto a nič sa nestane. Dobre, ale ide tam položiť, to je divné. Čo keď tam dáme toto firework a tiež sa nič nestane. A piston, nič. Nám už dochádza nápady, ale hen koľko vecí sa dá. Ale tu je tá torčka, čo nám dal. Nie. Aha. To viem, čo musíme vykraftiť. Kde je taká tá lanterna? A tu je. A tu koľko ich existuje, to som ani nevedel. Ja som vedel iba, že oranžová a máme... A tá troška fakt nefunguje, ani táto... A počkaj, nám to dalo toto. A čo keď máme end portal frame a nič nám to nedalo. Ale napadlo ma, že keby som tam dal okolo... Počkaj, mám asi len jednu. Počkaj. Čo to je? Aha, to už sme urobili. A čo keby sme? Podľa mňa to je úplná blbosť, čo teraz chcem urobiť. Ale keď sme dali okolo, keby sa niečo stalo. Nevadí. OK, už mi dochádzajú nápady, takže toto bolo také kratšie video, ľudia. Ale ak sa vám páčilo, bol by som rád, keby ste dali odber, like a tipnite si do komentárov, že aké bude ďalšie video. Bude dosť zaujímavé, takže dajte zvonček, aby vám neušlo. Takže ďakujem, čaute.